V dnešnom videu odpoviem na otázky od fanúšikov a ak mám pravdu povedať, niektoré ma dosť zaskočili. Prečo si prestal vydávať shorty? No, tak shorty som prestal vydávať preto, lebo chcem si zväčšiť hlavne komunitu a keby tvorím iba shorty, tak som viac tiktoker ako youtuber. A cez tie shorty vám síce môže pribudnúť viacej odberov, lajkov a tak, ale tí ľudia sa už na ten váš kanál nevrátia, takže v podstate budete mať odberateľov, ale kvázi takých botov, ktorí nebudú na váš kanál chodiť tak často, ako keby tvoríte videá a máte tam komunitu a odberateľov, ktorí vám komentujú každé video. A dlhé videá točím aj hlavne kvôli tomu, lebo sa chcem posúvať v mojom strihu videí, tvorbe dlhších videí a tak. Later. Prečo ti majú dať ľudia odber? Prečo by mali dať ľudia odber? No, ak ste fanúšikom futbalu, tak na mojom kanály nájdete mnoho videí zo sveta futbalu, či už dokumentárne alebo zábavné, a plánujem vlastne urobiť aj videá, ktoré nebudú len z futbalu, ale pre všetkých, čo máte radi zábavu, futbal, šport alebo hranie hier, tak ste vítaní a preto by ste mali dať odber. 2000 years later. Ako si začínal s YouTubeom? Išli ti subs rýchlo? No vlastne začal som pred 2 rokmi a za tie 2 roky mám 1000 subscriberov, čo nie je zlé číslo, ale od začiatku mi tí odberatelia šli, by som, ak mám pravdu povedať, išli veľmi pomaly. Ale no vtedy som urobil zásadnú chybu, že som začal vydávať len a len shorty, občas nejaké video raz za 3 mesiace. A tým som si vlastne zabil tú celú moju komunitu odberateľov. Tak preto teraz už tvorím len tie videá a nie, odberatelia mi zo začiatku nešli vôbec rýchlo. Šlo to pomalšie, ako som očakával. Budeš vydávať Roblox videá? Len občas. Ak ti mám povedať pravdu, tak neplánujem robiť skoro žiadne Roblox videá, ale niekedy sa pokúsim natočiť 1-2 videá z Robloxu a uvidíme, ako to ešte dopadne. Chceš mať aj YouTube button? No, či plánujem mať YouTube button, to je celkom, myslím, že jasná otázka. Tak na to, aby som získal nejaký YouTube button, musím ako prvé získať 100 000 subscriberov. To je minimálna požiadavka. Alebo ešte druhá, že si ho môžem kúpiť z eBaya za koľko? 70 eur? No hej, ale neviem, všetko sa bude vyvíjať od vás ľudia, pretože teraz mám 1000 odberateľov, ale potrebujem na to 100 000. A no, neviem za koľko rokov to dosiahnem, ale bol by to môj detský sen, takže uvidíme. Každopádne ďakujem za zhliadnutie videa a ak by ste chceli druhú časť, tak mi komentujte alebo píšte komenty pod toto video. Takže vidíme sa možno pri ďalšej časti.